Haber, Budha, poď. My sme väčší, nie? Domino sa nám opaluje. Ale mám pre teba, Domino, dobrú správu. Nepôjdeš hneď hrať, keď dokončíš. Inak sme to udelali. Tak si oddychne. Prestaň si snáď takto ruky, Marek. Tebe je veď sa bol hop. Vyostal som aj tu. Ty si normálny. Tu som to dostal. Daj to sem, tu som to dostal tu. Daj. Tu som to dostal. Tak dajte novú. Ale tu som to dostal. Hej, rozhodcovia, rozhodcovia. Nová, nová. Jaká nová? Marek, toto si písaný. Keby si dostal toto ani, tak ja ti poviem, do IT. Dajme novú, dajme novú, sa tu nehádzaj. Tu som dostal. Nová, nedáva sa. Niko, táto jednu ruku a tu? Ale za to, čo to pošuká? Nepovedal by som ti vážne. Poprosím Bullyho z Andy na kôr číslo 1. Už vás tam čakám. Aj keď Palino tam hraje s nejakým chlapom,
A babu neviem, kde má, ale tak snáď sa nájde. Na kurte 2, čakajte zázrak Jubla, už sa tam pomaličky pripravujú. Na trojke, sorry, na trojke. Na štvorku potom nastúpi Mil Andy. S Robom Taneným a Katko Špírkovo, čiže Robka. Na jednotke a na dvojke sa začne pomaličky hrať, ale poviem vám, že kto sa môže teda pripraviť na týchto kurtoch, takže na jednotke, po tomto zápase, ktorý práve začína, nastúpi neblok za blok proti drink all day, play all night a na dvojku pôjde Fantociho deti, takže Fantociho deti bohužiaľ budú mať dva zápasy za sebou proti Survivorom. Thank you.
Aj teba. Ale nebolo také, že by sme zbojili, lebo... Zbojili sme čiarlo, sme vedeli, že tam pôjdeš. No, sa uhol akože auta. Ja sa uhol akože auta. Nie? Nie som kričal, ísť do čiari, on si tam odkupoval, on sa...